Priatelia, akurát sa mi dostal do rúk dokument, v ktorom riaditeľ Národného parku Veľká Fatra, Apfel, žiada pozemkový fond, aby neprenajal pozemky v 3. stupni ochrany drobným roľníkom a poľnohospodárom, chovateľom zvierat, ktorí tam stovky rokov na týchto lúkach a pozemkoch pasú svoje zvieratá. Z dôvodu, že údajne sa tam teraz našla nejaká vzácna rastlina. Priatelia, toto nie je možné, čo tento pán a títo ekoterroristi, ktorí sú tam ešte od čias Budaja, robia s celým Liptovom. Priatelia, my v Hnutí Republika veľmi intenzívne a tvrdo pracujeme na tom, aby sa zvýšila potravinová sebestačnosť Slovenskej republiky. No ale povedzte mi, ako môžeme zvýšiť produkciu našich vlastných potravín, medzi ktoré jednoznačne patrí aj mäso a mlieko, ak ekoteroristi, ktorých Budaj nasadil do správy národných parkov, budú pod šialenými zámienkami zakazovať drobným slovenským chovateľom, aby pásli svoj dobytok na lúkach, kde sa to deje už po celé generácie. Toto nie je ochrana prírody. Toto je ekoterorizmus a cielená snaha o likvidáciu slovenskej produkcie zdravých a kvalitných potravín.